Nie, že... Takže máme tu rozhovor s hlavnou hereckou postavou. Ako sa cítite pred vašim hereckým vystúpením? Tak som trochu nervózny, priznám sa vám, ale nejak to zvládneme, dúfam. No. Čo očakávate od tejto hlavnej úlohy? Oscara. Ja verím, že sa vám to podarí. A ešte, aký je dej tejto hry? Dej je veľmi zložitý, to vidíte až potom. Ja to nedokážem tak povedať slovami, ale bude to zaujímavé. Všetci sa tešíme, takže toto je Willis Pičinský. Dobre, takže rozprávame sa s hlavnou postavou Willisom Pičinským. Ako postavu stvárňujete v tomto filme? Nevidno na mne. Ja som smrtka. Aha, je vidno, dobre. Bu. Ešte niečo, pretože sa potrebujem pripraviť. Nališiť a tak viete. Dobre. Ako dlho ste sa pripravovali na túto hereckú úlohu? 10 rokov. Tak to bude váš výkon. No tak my vám držíme vám palce. Ďakujem. Dúfam, že sa nešpiknete. Dúfam, ráno. Nechcem. A je tu ďalší rozhovor s ďalšou vedľajšou úlohou, ktorú zahrá Katarína Richterová. Aké sú vaše pocity pred natáčaním? Tak, veľmi zložité. Ani neviem. Ako dlho ste sa pripravovali na túto rolu? 5 minút. To je hanba. Viete, ja som dobrá herečka, ja sa nepotrebujem pripravovať. Netvárte sa tak, že ste dobrá herečka. Ja som videla váš herecký výkon jeden, no to je hanba. Jasné. Nie. Viete. Nie, je to naozaj dobrá herečka. Katarína Richterová je naozaj dobrá herečka. Takže ešte vám položím jedinú otázku. Ako si predstavíte súdržnosť s spoluhercom Willisom Pičinským? A máme tu posledný rozhovor pre televíziu Energy s druhou hlavnou postavou, ktorá nechce byť menovaná. S treťou, pardon. Tretia vedľajšia. Akú úlohu hráte vy v tomto filme? Ja iba tak prebehujem všade možno. Chytá ma to tu obúda a takto. Sa nehambíte takú úlohu? Nie, viete, ako dlho som sa nepripravila. Psychicky Strašne alebo moc fyzicky? Aj. Dobre, tak Ďakujem, dúfam, že to zvládnem. Dúfam, že to zvládnete. Máte najťažšiu úlohu Ja ináč. viem, strašne sa bojím, ako to zvládnem. Ja vám psychicky držím palce. Ja sa bojím. Že to bude dobre, fakt. Boh vám pomáha.